Vážené dámy, vážení páni, milovníci dobrého dizajnu, a v tomto prípade dizajnu, ktorý vlastne vyrástol na obnoviteľnej surovine na dvere, na jeho kráse, na jeho danostiach, na jeho možnostiach, ktoré vlastne dokázali tvorcovia týchto produktov v tejto súťaži vlastne vložiť týmto jednotlivým produktom dýchnom život a čosi, čo svojim vyžarovaním pre užívateľov, cieľovú skupinu detí rôznych kategórií odovzdať. Vážené dámy a páni, 7.2. ako bolo spomenuté, zasadala odborná porota. Na základe predložených prác dospela k záverom a k výsledkom, ktoré si vám dovolím predstaviť. V prvej kategórii sériovo vyrábané drevé hračky boli 3 udelené ceny. V druhej kategórii boli udelené 3 ceny a 3 uznania. Boli udelené ďalej ceny, a to cena Zväzu spracovateľov dreva Slovenska. Bola to cena vydavateľstva Uline, časopisu Informácie a cena primátorky mesta Zvolena. Dovolte mi teraz v tomto poradí osloviť ocenených autorov. Prvú cenu v kategórii sériovo vyrábané hračky získala spoločnosť Mojtoj Bratislava, jej vlastne majiteľ a človek, ktorý tvorí tieto predmety, pán Peter Hudák. Poprosím ho, keby pristúpil k nám. Cena bola udelená za drevenú stavebnicu Malé mestečko, ocenenie za novátorské, tvarové a funkčné riešenie, jednoduchosť a kvalitné remeselné spracovanie. Priznám sa, čestne ešte dodám, že keď sme zasadali, tak som ešte nevidel nič. No. A prial som si strašne, aby sa objaví vlastne v tých prácach, ktoré sú tu odprezentované, niečo nové. A to sa stalo. To je aj prínosom vlastne firmy Mojtoj, ktoré srdečne blahoželám. Ďakujem. Druhá cena bola udelená v tejto kategórii firme Slončo pod kanálom Lipovec, pán Martin Višňovec. Opäť vrátim sa k produktom, aj keď tu ten pán nie je. On k tej klasickej, vlastne keď bereme tú určitú formu minulosti, že tie drevené koníky, že tie hračky dnes dostali úplne inú podobu, úplne iné vyžarovanie s aplikáciou určitých tradícií, či z modrotlače, alebo s využitím nových technológií, aplikácia určitých prvkov, ktoré dotvárajú a dávajú tomu produktu určité vyžarovanie, určitú atmosféru, že ten mladý muž alebo mladá dáma, ktorá sa bude s tým hrať, sa má vlastne čoho chytiť, má sa s čím zaoberať, rozvíja vlastne určitý vzťah k tomu predmetu a určite si ho oblúbi a bude súčasťou toho prostredia, v ktorom tieto deti žijú. Vrátim sa ešte k prvej cene. Ťažiskom vlastne aplikácia využitia tohto produktu je v materských školách. Nie je to len bytový interiér, v detských izbách. Je to vlastne produkt, ktorý vlastne učí tie deti k vzťahu k určitému predmetu, zároveň im dáva pri dosiahnutí určitého výsledku, ktorú ponúka vlastne tá stavebnica, získať určité sebavedomie a istotu. A to je strašne dôležité. Vrátim sa vlastne k tretej cene s dovolením. Je to vlastne firma Seda Kavity Mládí zo Vsetína, pán Jaroslav Čalada, poprosím ho, že vystúpil medzi nás. Opäť sú to produkty, ktoré vychádzali zo Vsetína vlastne tohto pána autora, ktorý vlastne má určitý cílový vzťah k tomuto predmetu materiálu drevu ako takému, vychádza z určitých retro tradícií. A tie aplikuje vlastne do svojich produktov, ktoré si našli svojich obľúbencov doma i v zahraničí. Srdečne blahoželám. Vážené dámy, páni, dovolte mi vyhlásiť výsledky druhej kategórie. Sú to originály, prototypy a modely. Tieto práce vznikli vlastne na pôde stredných a vysokých škôl, na pôde vlastne ateliérov určitých osobností. To, čo bolo vybrané, je tu odprezentované, predstavuje vlastne kolekciu, ktorá opäť je akýmsi posunom
do novej kvality a pohľadu, čo má dokázať tento produkt vo vzťahu k jeho cieľovej skupine k užívateľom. Na základe týchto určitých vlastností, ktoré tieto produkty majú, boli vyhlásené tri ceny. Prvú cenu získala Škola užitkového výtvarníctva Sota Viatora Ružomberok za súbor 20 študentských prác ako celok. Ocenenie je vlastne za kolekciu hracích prvkov z masívneho dreva a tvarovanej prehliadky. Poprosil by som zástupcu mali sme dnes stretnutie so študentami a pedagógmi týchto škôl, ktoré vystavujú. A sme si povedali vlastne, čo môže veci pomôcť, čo môže posunúť do novej kvality, do novej užitočnosti a čo vlastne môže skôr poškodiť. Čiže je to posúvanie toho produktu do pozitíva a negatíva. Opäť je to jedno pekné podujatie, ktoré zorganizovalo vedenie Lesníckeho žurávského múzea a myslím si, že je prínosom pre študentov i pedagógov. Pretože je to o tej škole, je to o osobnosti, a je to o človeku, je to o študentovi, je to o prijatí určitej hry, ísť do experimentu a zároveň vyplniť priestor produktom, ktorý bude užitočný. A v tom je jeho zmysel. Druhá cena tejto kategórii bola udelená Strednej odbornej škole Drevárskej Učenecká cesta Zvolen Justína Nosálová za produkt Húbky Dúbky. Vyžarovaný a tá osobnosť, verím, že určite tú určitú formu sebavedomia tejto dáme dá. Vrátim sa k vášmu dielu, je tu vystavené, je síce za sklom, ale je to produkt, ktorý vlastne má svoju výpoveď. Je to sústava určitých prvkov, ktoré svojím jemným pohybom naznačia určitý pohľad, určitý pocit toho, tej sliepočky, áno? Zvihneme chvostík a vypadne nám zlaté vajíčko. Čo sa proste bude diať, čo to zlaté vajíčko prinesie, čo sa z neho vyliahne. Opäť je to na zamyslenie. Ďakujem veľmi pekne, príjemný deň. Tretia cena v tejto kategórii bola udelená súkromnej strednej umeleckej škole zo Žiliny za súbor 12 študentských prác ako celok. Je to vlastne ocenenie za kolekciu inovatívnych skladačiek. Poprosím zástupcu tejto školy. Opäť je zaujímavé, vlastne to sú produkty, ktoré sa vlastne objavili v tomto ročníku. My máme možnosť vidieť vo forme skladačiek, okrem objektového dizajnu, čiže z toho 3D sme sa dostali do 2D. Zobrazenia určitých prvkov, ktoré slúžia vlastne ako hracie prvky máme v tejto časti, majú svoju výpoveď. Opäť sú to vlastne produkty, ktoré majú svoje vyžarovanie a niečo chcú povedať tomu užívateľovi. Dajú sa rozložiť, dajú sa opäť zložiť. Ano. Opäť s autormi som mal možnosť hovoriť, majú svoj určitý názor na to a pokiaľ ho nemali úplne jasný, alebo boli si istí, že to, čo urobili, stálo za to, tak ja si myslím, že po tej našej debate sa trošku tak nejak proste zamyslel nad sebou a nad tým, čo urobili. A že im to opäť pomôže v ďalšom kroku, ktorý budú v živote musieť urobiť, či ešte v rámci štúdia tejto školy, na ktorej pôsobia, ale potom v profesionálnom živote. Alebo v ceste pokračovaní na štúdiu na vysokej škole. Či už bakalárskom, alebo potom magisterskom stupni s umeleckým zameraním. Ďalej boli udelené v tejto kategórii uznania. A uznanie bolo udelené súkromnej škole užitkového výtvarníctva v Kremnici. Je to Ivana Vývohová, skladačka Hlavová. Uboli pohľadu. Medzi týmito produktami prirodzene, ono ten krátky čas, ktorý porotena to má, ale stačilo na to, pretože vlastne tie produkty dokázali osloviť a svojou výpovedou zaujali každého z členov poroty. A myslím si, že aj to stretnutie bolo ozaj kultivované a odborné. Neexistuje to žiadne ovplyvňovanie, myslím si, že
ten pocit a to rozhodnutie bolo vecné a vzal mne sa, čo mňa to tie rešpektoval. Druhé uznanie vlastne bolo udelené v Strednej odbornej škole drevárskej, Lučenická cesta Zvolen, študentovi Matúšovi Baňovi za pekáč 05, ako staršia generácia. Ešte pamätáte. To si spomínam ja, v podstate ten pionier bol, my sme ho zažili, naša generácia vlastne na tie 05 jazdila, že? A opäť to bolo proste niečo zaujímavé. Takže tento návrat z tomu odrážaču, je to ocenenie za dizajn a funkciu hracieho prvku odrážadla. Ano? Dnes vidíme, že tie deti makajú, proste idú a funguje to. A objaví sa produkt, ktorý je na báze dreva. S výpovedou, vôbec vedí na tú spomienku, na tú dobu, keď vlastne tie pionierky 05 vlastne jazdili. Dámy a páni, tretie ocenenie v kategórii druhej je súkromná stredná umelecká škola Žilina a je to za pre študentku Andreju Minárikovú, prosil by som, za korytňák. Opäť je to vlastne v tej kategórii tých skladačiek. Opäť je to produkt, ktorý mal určitý vlastne vývoj. Mali sme sa možno rozprávať, že ako vlastne k tomu prišla študentka, že kde to začalo a čo je výsledkom. A ten vlastne máte možnosť opäť vlastne v tej vitríne vidieť. Čiže iná cesta nie je. Bez experimentu, bez akéhosi hľadania cesty produktu, ktorý bude užitočný, to nie je. Vážené dámy a páni, boli udelené ceny, a to v kategórii cena primátorky mesta Zvolen, získala ju škola užitkového výtvarníctva Jozefa Vidru v Bratislave, študent Maroš Seidman za modulárne autíčko. Neviem, či máme zástupcu. Dovolíte vlastne cenou, za ktoré udelilo vydavateľstvo Hudiny časopisu informácie. Ano, a na záver vlastne vystúpi nám pán generálny sekretár, budeme sa tešiť. Získali vlastne ocenenie, získala Stredná odborná škola Drevárska učenická cesta Zvolen, študentka Martina Tretiaková za produkt, hrací produkt Hrivy. Mali sme spolu, vlastne sme sa nestretli v tom menejšom stretnutí, mali ste povinnosti. Opäť je to výpoveď, ktorá hovorí vlastne a dáva najavo svojou hmotnou 3D vlastne podobou, určitým vlastne výpoveďou, do ktorých hríbikov pôjdeme, do ktorých nepôjdeme, ktoré zostanú len pole ako ľubivého objektu, a ktoré si radi vlastne dáme ako dobrú prílohu k dobrému jedlu. Ďakujem. A na záver by som poprosil pána generálneho sekretára, odovzdať cenu, je to za cena zväzu spracovateľov dreva Slovenskej republiky. Získala Stredná odborná škola drevárska vo Zvolene, Lučenická cesta za studentské práce, pestrú kolekciu hračiek a nápaditú prezentáciu. Vrátim sa opäť pánu generálnemu sekretárovi, opäť je to o tom. Je to krásna kniha, ktorá vznikla, nie je náhodou aj súčasťou vlastne tých produktov, alebo je to vlastne projekcia, ktorú budete mať možnosť počas tej výstavy vlastne vidieť. Nech sa páči. Ďakujem, ja len dodám, že tou cenou je nielen diplom, ale aj prezentácia škole, respektíve reklamný inzertný článok v časopise Drevársky magazín, ktorého ročné predplatné takisto škola získava. Musím povedať, že nás vo zväze spracovateľov dreva veľmi teší, že stredné odborné školy drevárske napredujú veľmi zaujímavým a dynamickým tempom a táto škola je toho dôkazom, čo sme sa rozhodli oceniť práve touto cenou a zaujala mňa osobne predovšetkým ich prezentácia, pretože ak budete môcť vidieť, aký ústia usporiadatelia, tak škola si svoje produkty vyskúšala v praxi v škôlke a tie deti sa od tých hračiek išli otrhnúť. Pán riaditeľ, vám alebo niekomu zo študentov? Ďakujem.
platí mi na záver srdečne poblahoželať oceneným, poblahoželať školám a firmám, ktoré sa zúčastnili tohto krásneho podujatia a poďakovať za pozornosť, ktorú ste mi vrávali. Prajem vám príjemný zážitok z tejto výstavy. Ďakujem.